Jak? Mámko, to jsou ty nejlepší holubky na světě, připadá. Lemíř se, moje lemířej. Ale ti ta uniforma pristane. Jak pacátku sedlo. Len som bola prekvapená, že slovenského žandára môže robiť aj chlapec z Ukrajiny. Joj, mámko, a čo si zabudla? Že no. Po svadbe Lidka mi vybavila také občanstvo Slovenska. Tivko novinok, no kto by si to mých všetko pamiatá, ty. Len tá jedna, na ktorú sa najviac teším, furt neprichádza. Takže, jako myslíš? Čo nevidíš ten diktivý pohľad? Jasne, že myslí na vnúča. Jaj, toto, no tam vnúča ešte není na ceste, no ale kto znať, teraz keď bude mať dve výplaty, ne? Jaké dve výplaty? Ty máš ešte nejaký iný príjem po prižandorovaní? No, samozrejme. No, braček si nechal to kydanie hnoja. No, ja, a nechce sa tej roboty vzdať. No, tak dobre je to platené. Počkaj, to ako, že Julo a Šimon ti to dovolia? No, ešte pol dňa žandarujem a potom kydám hnoj. Ochop ho, Ženio. Chce dieťa, musí zarábať. No a ináč, ňaňu, nepožičal by si mi svoje rybárske šersany? Vieš, chcem skočiť na ryby. To dobre počujem, ty chceš ísť na ryby? No a čo, nemôžem? Počkaj, ale ty v živote do udice nezakopol. No ale, a čo, je nejaký problém? No, chcem si len v tichu krásnej prírody prevetrať hlavu. No a popri tom niečo chytiť. Tak. Pane Bože, to čo, to svet sa postavil na ryby? To čo máš za synov? Jeden sa dal ku policajtom, druhý chce byť rybárom? To je aké prekvapenie, Maši, čaká na tomto svete. Ja som vždy vedela, že raz sa všetko na dobre obratí. Jíč to, chlupiatka moje, jíč to, moje zolotenko, no jaké, dobre. Vynikajúce, holubko, vynikajúce. Lidko, taky ty nenavariť, ne? To dežby, no.